príjemný nedeľný podvečer, milí priatelia. Krásny podvečer. Gabo Kocák a Robo Pap pre nás vykúzlia neodolateľné kačacie prsia s gratinovaným šperátom. Takto to môže vyzerať na sviatky aj u vás. Dobrú chuť, priatelia. Predstavíme vám aj prevádzku v Bratislave, ktorá aj v kríze funguje ďalej. Pripomenieme si Kamilínu Špenátovú slnečnicu. No tak, tak toto vyzerá. Super. A s Giskou Oňovou objavíme čaro veľkonočnej rolády. A šup, a je to tam. Tajomstvo mojej kuchyne. V premiére v nedeľu o 18.15 na Jednotke.